Magická noc na zámku, ktorá sa uskutočnila 19. októbra, ponúkla návštevníkom bohatý program plný strašidelnej atmosféry a zábavy. Historické prostredie zámku vytvorilo ideálne kulisy pre podujatie s halloweenským nádychom. Podujatie sa začalo popoludní pestrým výberom aktivít. Strašidelný prechod cez zámocké podzemné chodby so svetelnými a hudobnými efektami bol navrhnutý pre deti od 6 rokov a ponúkal napínavý zážitok. V priestoroch koniárne si návštevníci mohli vychutnať snehulienku trochu inak, teda interaktívne divadelné predstavenie spracované v netradičnom štýle. Nechýbal ani karneval, kde deti mohli tancovať a nechať si namalovať rôzne vzory na tvár. Atmosféra bola živá a veselá, deti sa smiali a užívali si zábavu. Tešila na karneval a na to, že sa môžem namalovať. Najviac sa tešila na tú malovačku. Ja som sa najviac tešila na popolušku. Mi sa tu najviac ľúbi, že tu je či upustená pesnička Pedro a mám kostým takový, že je strašidelnú klaunicu. Živé sochy, ktoré svojim tajomným vzhľadom pôsobili ako oživené súčasti zámockého prostredia, dodávali celému podujatiu ešte viac čara a mystiky. Svet ilúzií, ktorý bol umiestnený v ľavom depozite, ponúkal rôzne optické klamy a vizuálne efekty, zatiaľ čo v pravom depozite prebiehali halloweenské virtuálne omaľovánky s tvorivými dielničkami, kde si návštevníci mohli vytvoriť vlastné výtvarné diela. Mne sa najviac páčil karneval pre deti. Aj mne. Najviac som sa tešila na strašidelné prehliadky. Najviac sa mi tu páčilo Momo v podzemí. Večerný program začal ohromujúcou laserovou show s ohňostrojom, ktorá osvetlila zámok a vytvorila pôsobivý vizuálny zážitok. Nasledoval krátky lampionový sprievod s mažoretkami, ktorý pridal podujatiu čarovnú atmosféru. Thank you.
Děkujeme vám, vrátíme se ku vám opět zase o rok v sněhu. Páčila se mi aj laserová show. Moje najobľúbenejšia postava je Jason Voorhees z Piatok z 13. Najviac sa mi páčilo ohňostroj. Páčil. Najviac sa mi tu páčila tá laserová show a ohňostroj. Najviac sa nám tu asi páčili tie mažoretky a ohňostroj. Tiež asi tie mažoretky a ohňostroj. Najviac sa mi páčilo tí ohňostroje a keď tam byli tí klauni hentam. O 20. hodine sa zámok premenil na miesto plné halloweenskej zábavy s diskotékou v maskách a so strašidelným prechodom cez zámocké podzemné chodby, ktorý bol navrhnutý pre starších návštevníkov. Vítajte hospodské umiluny, vítám vás tu, dáte si pivečka, dáte si vínečka, dáte si všecko, ale dávajte si pozor. Veríme, že si magickú noc na zámku užili a že takýchto podujatí bude ešte veľa. Tešíme sa na ďalšie stretnutie v našom magickom prostredí, kde si opäť spoločne užijeme nezabudnutelné chvíle.